Takže dobrý večer, moje meno je Barbora Komarová a dneska vám predstavím svoju výstavu, ktorú som vytvorila pre projekt Štipendium Radislava Matuštíka. Urobím vám takú malú komentovanú prehliadku vlastne konceptom výstavy, vystavujúcimi umelcami a vlastne vám aj niečo poviem ohľadom tohto projektu. Takže ako názov výstavy je Techniky spomínania. Ako už tento názov napovedá, venovala som sa hlavne vlastne problematike alebo tematike spomienok, pamäte, nejakému prežívaniu, spomínaniu jednotlivca alebo nejakého vlastne konkrétneho individua človeka. Viaceré príspevky, ktoré dneska nám tu už zazneli, sa venovali hlavne nejakej možno kolektívnej pamäti, nejakej pamäti národa, týkajúce nejakých historických udalostí. Ja som sa vyslovene zamerala na toho jednotlivca, na toho človeka, ako spracováva nejakú svoju minulosť, ako spracováva svoje spomienky, svoje prežívanie, vlastne nejaké svoje pocity a myšlienky vzťahujúce sa na svoju minulosť. Túto tému som si vybrala hlavne z dôvodu nejakej jej aktuálnosti, nielen teda preto, že zo všetkých médií alebo zo všetkých strán počúvame dnes o tej potrebe pamäti, o potrebe nezabúdania, ale hlavne vlastne ako ja, ako mladý človek v dnešnej dobe, tej rýchlej dobe, ktoré sa vlastne mení stále niečo, jedné informácie nahrádzajú tie ďalšie informácie, tak vlastne potrebujeme sa niekedy zastaviť, uvedomiť si, čo sme prežili, čo sa stalo, čo nás formovalo, ako sme sa dostali do dnešnej doby a podoby. A vlastne to som skúmala aj prostredníctvom 8 mladých slovenských autorov, teda ich diel, ako oni pristupujú vlastne k spracovávaniu svojich spomienok, svojej minulosti alebo dokonca aj spomienkam cudzích ľudí. V ich vlastne počas toho svojho výskumu alebo toho svojho prieskumu som spozorovala niekoľko takých typických tendencií, také tri typické nejaké prístupy k tým spomienkam. Prvá z nich bola skôr, prirovnám to napríklad fotografovaniu, kedy vlastne človek zachytáva alebo spracováva to svoje aktuálne prežívanie alebo to, čo prežíva momentálne a vlastne snaží sa to zachytiť v nejakom pevnejšom materiáli, ktorý v budúcnosti bude slúžiť ako nejaká podpora jeho vlastne, aby si v budúcnosti spomenul, čo vlastne prežil v minulosti. Potom je to ako keby, že bez tej podpory rozpomínanie na nejaké dávne spomienky, na nejaké dávne obrazy z minulosti a snaženie sa pri navrátení týchto obrazov. A taktiež je tam aj zastúpená skupina autorov, ktorí spracovávajú spomienky, ale teda cudzích ľudí. Predstavím vám teda aj vystavené diela. Bola tu napríklad zastúpená Žofia Dubová, ktorá takýmito jednoduchými materiálmi teda zachytila svoje nejaké momentálne prežívanie, nazvime to. Mne to pripomenulo aj to, ako jeden materiál zanecháva stopy na tom druhom materiáli, ako napríklad naše prežitky zanechávajú nejaké stopy na našej osobnosti, na našom charaktere. Cynthia Gregorová tu predstavila takéto malé kresby, kde abstrahovala nejaké svoje zážitky z cudzieho prostredia, kde vlastne zachytila nejaké možno pre diváka neúplne stále uchopiteľné, dobre, už sa to rýchlo presúva, takže Zuzana Kutašová napríklad takýmito grafickými technikami taktiež zachytávala svoj život, ale ten výsledok pre ňu bol nedostačujúci, nie veľmi ilustrujúci to, čo v skutočnosti prežila a teda dáva to na rozobratie návštevníkov, môžu to brať, môžu potom stúpať, môžu proste s tým robiť, čo chcú. Tomáš Werners je fotograf, ktorý v takomto vlastne z plexiskla vyrobil takúto nádobu a prezentuje nám všetky fotografie, ktoré odfotil v tomto období a vlastne celkom zábavné je na tom to, že človek môže pozorovať to množstvo, ten objem tých spomienok, ale nie ich obsah. Miriam Šnírová zase pristupuje k týmto dielám opačne, ona vlastne sa snaží rozpamätať na to, čo prežila v minulosti a vlastne odstraňuje jednotlivé nánosy tých farieb a snaží sa prepracovať k nejakej svojej spomienke alebo k tomu obrazu z minulosti. Tie obrazy sú väčšinou nedokonalé a stále im niečo chýba. Zase Ivana Sláviková si vybrala nejakú fotografiu zo svojho rodinného archívu a vlastne to je jej prababka a snaží sa to presvietiť na svoje telo, snaží sa prepojiť s minulosťou, snaží sa ju nejako evokovať a vlastne vytvoriť si nejaké puto alebo vlastne sa prepojiť s tou minulosťou. Daniela Krajčová zase
spracováva spomienky svojej starej mamy, ktoré zachytáva na tomto videu a taktiež vlastne svojským spôsobom ich transformujú do takýchto otočných malieb a vlastne ide to video, počúvate to rozprávanie starej mamy a taktiež môžete to vlastne pozorovať na týchto maľbách. A Jan Šipls zase zozbieral diapozitívy úplne cudzích ľudí, rôzne ich dovolenky, rodinné oslavy, pretransformoval ich podľa seba, vytvára úplne nové kontexty, úplne nové príbehy a vlastne takto sa zahráva so spomienkami úplne cudzích ľudí po svojom a dosť tiež zábavným spôsobom. Na záver by som vám tiež povedala niečo o tomto štipendiu Radislava Matuštíka, pretože po mojej skúsenosti mám pocit, že možno nie veľa ľudí ho pozná. Je určené hlavne pre mladých kurátorov, teda pre študentov magisterského stupňa alebo pre doktorantov, ktorí študujú na rôznych umeleckých, umenovedných odboroch. A vlastne tento ročník už bol 13. Organizuje to Galéria mesta Bratislavy každý rok. A teda okrem toho, že si môžete zorganizovať výstavu s istým rozpočtom v priestoroch Galérie mesta Bratislavy, teda v jednom z tých palácov, máte tam aj nejakú malú finančnú odmenu. Takže ak by ste mali záujem, tak veľmi odporúčam všetkým mladým ľuďom, mladým kurátorom, ktorí majú nápady, ako prezentovať súčasné umenie, ako ho prinášať do nových kontextov a možno do takýchto už etablovaných štátnych inštitúcií, ktoré treba raz za čas aj nejako oživiť nejakými novými myšlienkami a novými prístupmi. Takže veľmi vás ešte teda vrelo pozývam, do konca týždňa máte možnosť si pozrieť túto výstavu v Mirbachovom paláci na 3. poschodí a teda ak som vás inšpirovala, tak určite príďte a ďakujem vám za pozornosť a ešte vám prajem pekný večer.